predchádzajúcom... Posádky mali na oddych necelé 3 týždne a už na nich čakalo 130 km rýchlostných skúšok. Divácky atraktívny mestský okruh prilákal fanúšikov z celého Slovenska a bolo sa na čo pozerať. Najväčšie ambície na víťazstvo mal po Maďarsku kto iný ako Jozef Béreš na Fiate Punto Grande S2000. Identické vozidlo na štarte patrilo Poliakovi Gžibovi. Veľmi som rád, že vôbec Rally Rožňava sa uskutočnila, pretože bolo by veľmi ťažké takú krásnu súťaž vynechať. V podstate tie rýchlostné skúšky sa mi páčia asi najviac zo všetkých slovenských pretekov. Veľmi som rád, že sa ide rýchlostná skúška Uhorná, kde je moja srdcová rýchlostná skúška. Musíme jechać rýchle, ale tak, żeby się nic nie działo. No uvidíme. Myslím, že Joško je tu u siebie doma, więc będzie tym pierwszym takim, który będzie najrýchlej jechał. A my będziemy pozerať, co by jechać stejne alebo próbować rýchlej. Uvidíme, jak to bude. Do súťaže sa prihlásilo 57 posádok, no technickým preberaním ich prešlo 48 z 5 krajín. Bude to opravdu těžké. No. My jsme tady v nevýhodě, jsme tady poprvé, všichni tady, co tady jedou, ta špička, tak vlastně jsou tady po druhé, po třetí nebo tak nějak a budou mi tady v tomto nepatrnou výhodu. Je tu, dá sa povedať, špička, ktorá sa pohybuje na blízku v krajinách, takže bude veľmi ťažké bojovať o popredné priečky. Dvojicu Riečica Horniaček sme minulý rok na Slovensku nevideli. Zahraničné skúsenosti však spoľahlivo využili práve v Rožňave. Vlastne to môj prvý asfalt po roku ani niečo. Jazdím po asfalte iba tak do roboty a naspäť. Vlastne po roku, takže uvidíme. Toto je vlastne, beriem to ako test nejaký. Peter Gavlák, Miloš Hulka. Organizátori k atraktívnemu mestskému okruhu, ktorý po minulom roku absolvovali posádky iba raz, pripojili ďalších 10 náročných rýchlostných skúšok. V prvom súťažnom dni nechýbali osvedčené Úhorná a Súľová a v druhom zasa technicky náročné Mlynky a Hnilec. Súboj dvojice Béreš Gžib aj v Rožňave patril medzi najsledovanejšie. Rozdiely v dosiahnutých časoch sa rátali na desatiny. Béreš si vytvoril rozhodujúci náskok v druhom teste, ktorý vyhrával necelých 6 sekúnd. Peter Gavlák na prvú dvojicu nestačil a tak sa jeho súboj sústreďoval na dotierajúcich Drotára s Bánocím a Čechov Orsáka s Vajíkom. Práve posledne menovaní sa so súťažou lúčia už po druhej vložke pre problémy s prevodovkou. Po prvom súťažnom dni prvú desiatku vo výsledkovej listine uzatvára dvojica bratov Labdavských, ktorí súťažili na domácich tratiach. V celkových výsledkoch 9. priečku obsadili Poliaci Řezník Brovinský, no v triede A6 sú víťazmi. Výbornými časmi sa prezentovali Ondrej s Podobníkom na nehomologovanom Lanceri v špeciálnej triede. Prenocujú na 7. priečke. Novúčičky Lancer Evo 9 patriaci Maďarom Hankovi s Deákom ich vyniesol po prvom dni na 8. miesto. Česká dvojica Trnovec Kárník sa v úvodnom dni zlepšovala každým kilometrom. Napokon ostávajú na 6. priečke. Riečica s Horniačkom hneď v prvom súťažnom dni berú 5. absolútne miesto v poradí. Osvedčenou dvojicou je už Gavlák s Húlkom, potvrdzujú to v poradí 4. miestom. VRC-čkovú Oktáviu ako jedinú v štartovnom poli osedlali Drotár s Bánocím a vyjazdili si v prvom dni absolútne 3. pozíciu. Išlo len o jediné správne obutie na šmyklavé rožňavské vložky. Poliak Gžib síce vyhral 3 zo 4 skúšok, ale na celkové prvenstvo po prvom dni to nestačilo. Ostáva druhý. Víťaz pred zajtrajším druhým súťažným dňom ostáva Jozef Béreš. Jeho náskok je však minimálny 3 sekundy a 4 desatiny. No a na poslednej rýchlostnej skúške sme chceli zaťahnuť výjazd vlastne v ľavotočivej zákrute von z lesa. Strašne bolo poštrkom aj v prvom kole. V druhom kole ešte viac, tak nás to ušmyklo. A tak 5 cm pred betonovým stĺpom sme zastali tým, že vlastne protislak na motorov zadný blatík a poškodil práve dvere, ale si myslím, že stratili sme maximálne iba 5 sekúnd, takže zase pokračujeme pretek. No dnes pekné preteky pre nás. 4 rýchlostné skúšky, 3 vyhraliśmy, jedną Joško vyhral, tam udělaliśmy malutką chybu. Ale je pekne, máme chyba 3 alebo 2,5 sekundy do Jošky, zítra 80 km RZ, budeme bojovať. Tá strata na Gžiba a Joška nie je až tak, aby sa proste nedala nejak stiahnuť alebo nejakou chybičkou. Máme zajtra pred sebou celý deň, myslím si, že je ešte šanca na dobré umiestnenie. Každopádně
Som rád, že sme tu celí po tých 4 skúškach a teším sa na ráno, na zajtra. Do druhého súťažného dňa nastupovalo za slnečného počasia 45 posádok, na ktoré čakalo spolu 83 km v rýchlostných vložkách a dovedna ich absolvovali 350. V triede N1 sa súboje medzi najrýchlejšími zúžili na podobnú trojicu ako v Maďarsku. Z vedomí minútového náskoku sa dobre jazdilo víťaznej posádke zo včerajška. Naď s Prošingerovou si nedali prvenstvo vziať a vyhrali všetky skúšky. Súboj o druhé miesto nebol jasný až do konca súťaže. Zvádzali ho Pavlínsky so Šamom. Rozdelili si druhé miesta v jednotlivých testoch, aby sa napokon z druhého miesta tešil Pavlínsky. Tretí tak ostal no iba s rozdielom 33 sekúnd Šamo. Trieda N2 je už niekoľko rokov jasne v rukách maďarského jazdca Istvána Radoa, ktorý si prvenstvo nenechal vziať ani na Gemery. V kľudnom tempe zvíťazilo necelé 3 minúty pred druhou zmiešanou posádkou Chvála Lieskovcová. V triede N3 zasa potvrdzuje svoju dominanciu Opel Astra GTC Maďara Bešeneja, ktorý si dovolil poslednú rýchlostnú skúšku úplne vypustiť. 3 minúty a 18 sekúnd stratil na víťaza Eliáš s Kušnierom a tretie miesto obsadili Hudy s Frišom. V triede A5 mal uľahčenú pozíciu Molnár na Felícii, nemal totiž súperov. Poliak Žezník patrí medzi menej známe mená štartovného poľa, no v triede A6 iba potvrdil, že nie je dôležitá znalosť tratí, ale skôr dobrý rozpis a rýchlosť. Druhé miesto obsadil tiež nováčik v Rožňave Michal Balaj s Čechom Wolfom, ktoré si však vybojoval až v závere súťaže. Jaro Homola po neúspechu v Maďarsku zapisuje vo výsledkoch konečnú tretiu pozíciu. Do pravej 4. 50. V A7 si napokon splnil určené ciele pred súťažou maďarský jazdec Roland Veszprémy na vlastnom Peugeote. Boj to však bol náročný, veď druhý Maroš Kisucký stratil iba 38 sekúnd. Tretí Pospíšil stráca už 1 minútu a 27 sekúnd. Pre bratov Labdavských to boli druhé preteky v novom aute. Dosahovali celkom slušné výsledky. Po prvom dni ich však zradila prevodovka a systém Super Rally ich odsunul až na 38. miesto. No aj napriek tomu sa im podarilo dostať do cieľa na 11. mieste v absolútnom poradí a pripísali si aj 5. miesto v triede N4. Najväčšiu znalosť stratí v Rožňave zužitkoval Jan Lipták s Jánom Slovákom, keď v triede A8 obsadili druhú pozíciu, no v celkových výsledkoch skončili na peknom 7. mieste aj so staršou technikou. Smolu mal Ondrej s Podobníkom, súťaž opúšťajú po havárii. Najväčšiu smolu mal na mestskom okruhu Poliak Žib, v jednej zo zákrut nedostatočne dobrzdil a po náraze na obrubník si to odniesli obidva závesy ľavých kolies. Michal Riečica testoval vozidlo nielen vo Fínsku, ale má za sebou už aj štart v českom majstráku. V Rožňave si napokon pripisuje 4. miesto. Takže prišli sme sa sem učiť, cieľ uvidíme, všetko ako v poriadku. Trošku boli problémy s autom, ale máme výborný tím, mechanikov, pripravujú auto profesionálne a nebol žiadny problém. O tretie miesto zabojoval v 2 súťažných dňoch Peter Gavlák. Spoľahlivá jazda priniesla ovocie a trofeje za bronz. Snažili sme sa neurobiť chybu a ísť tak to svoje tempo, čo nám vydržalo dokonca aj z toho tretie miesto vďaka tomu, že Gžib vypadol, takže ja som len spokojný. Po problémoch s pneumatikami sa napokon absolútne druhé miesto pre Igora Drotára ráta ako úspech. Áno, maximálna spokojnosť vzhľadom na to, jak sa to začalo vyvíjať už včera, že nám proste nedorazili pneumatiky a my sme začali zháňať nejaké úplne staré dvojročné gumy, na ktorých sme chceli aspoň ako tak absolvovať prvý deň s tým, že v noci by mali doraziť s kamiónom a pneumatiky doviezť, no bohužiaľ sa to nestalo.
Absolútnym víťazom sa v Rožňave stáva po odstúpení Gžiba Jozef Béreš. Vyhral aj posledné dve vložky, kde sa už kalkulovalo a odnáša si už druhú trofej za víťazstvo v majstrovstvách Slovenska. Neskutočne sa teším, pretože je to taká súťaž, keď ani jeden rok sa nám nepodarilo nezvíťaziť. Minulý rok sme ani nedošli s Kliom, takže tohto roku som strašne tú súťaž chcel vyhrať. V podstate od začiatku sme sa naháňali s Gregorom Gžibom, najväčším konkurentom. Veľká škoda, že odstúpil, ale vlastne potom sme bojovali s Igorom Dotárom, keďže neskutočne zrýchlo proti včerajšiemu dňu. Mysleli sme, že to je už na druhé miesto, pretože Igor predsa má silnejšie auto, rýchlejšie auto, tak niekde to bude zaťahovať, pôjde o život, ale bolo to naopak. Na posledných dvoch rýchlostných skúškach sa nám podarilo zvíťaziť takže absolútne sme udržali to prvé miesto. Rally Rožňava patrí svojou náročnosťou medzi vyhľadávané podujatia. V cieli však už iba v civile sledovalo odovzdávanie cien 18 posádok, ktoré museli opustiť súťaž nedobrovoľne. 38 sa ich napokon dostalo do výsledkovej listiny. Ak k tomu prirátame slnečné počasie, tak slovenský šampionát má všetko, čo dobré rally podujatie má obsahovať. Nasledujúcim podujatím Tempus Rally bude 23. a 24. mája Rally Bratislava. No a my v tejto chvíli privítajme cieli